Hlavná kontrolórka mesta Šalasy posvietila na hospodárenie základnej školy Petra Pazmáňa s vyučovacím jazykom maďarským. Správa, ktorú predložila poslancom a vedeniu mesta, nebola vôbec lichotivá. Zistila viacero vážnych nedostatkov a pochybení. Samospráva nemá momentálne žiadne páky na to, aby mohla vyvodiť dôsledky. Kontrolórka mesta Alžbeta Sedliačíková tam kontrolu hospodárenia s nakladaním finančných prostriedkov vykonala po 13 rokoch. Jej zistenia sú alarmujúce, tak ako aj na iných školách v Šali. Takým najvypuklejším zistením je porušenie zákona o rozpočtových pravidlách. Neboli čerpané finančné prostriedky poskytnuté od zriadovateľa na základe schváleného rozpočtu. Ďalej to bolo porušenie účtovného zákona, čiže nezrozumiteľnosť účtovných zápisov a kontrolórka zistila, že nemali zriadený ani sponzorský účet. Potom to bolo porušenie zákona o finančnej kontrole, najmä čo sa týka vykonávania predbežnej finančnej kontroly. Táto je v podstate vykonávaná viac menej formálne. U kontrolným zisteniam, ktoré boli v správe hlavnej kontrolórky uvedené, sme prijali opatrenia na odstránenie zistených nedostatkov s termínom splnenia prijatých opatrení do 30.6.2016. Poslanci boli výsledkom kontroly pobúrení, no v súčasnosti vraj nemajú páky na to, aby voči štatutárom škôl mohli vyvodiť dôsledky. Mali by sme nájsť spôsob, ako to riešiť. Máme vplyv na riaditeľov. Oni majú vplyv, títo riaditeľa, na svojich pracovníkov. Každý riaditeľ, ktorý sa prihlási do konkurzu na riaditeľa, by si mal uvedomiť, že aj táto oblasť mu patrí ako štatutárovi. Protokol z takéto kontroly má slúžiť nielen k potrestaniu a vyvodeniu nejakých disciplinárnych záverov z toho, ale najmä k tomu, aby sa tieto chyby odstránili a aby sme sa im v budúcnosti dokázali vyhýbať. Mnohí poslanci sú presvedčení, že školám by pomohla centralizácia ekonomických činností. Materské školy v Šali tak fungujú. Materské školy sú centralizované v ekonomickom riadení cez ekonomické oddelenie mestského úradu a ja osobne zastávam názor, že rovnako by to malo byť aj v oblasti základných škôl. Podľa názoru takmer všetkých riaditeľov škôl je to dobre tak, ako to je teraz. Takže keďže oni majú právnu subjektivitu, tak pre túto chvíľu túto tému neriešime. Toto je stále argument, že tí riaditeľia nesúhlasia a preto sa to urobiť nedá. Jednoznačne by sa to malo centralizovať, aj by sa nákladovosť by bola nižšia, aj by to bolo prehľadnejšie. Ja si nemyslím, že v tom je problém týchto kontrolných zistení alebo pochybení alebo nedodržiavanie zákonnosti. Zvyk je železná košeľa. Pre televíziu Kreol Stanislava Janegová.